Ahoj, prejdeme si registráciu samoobslužnej požičovne Kayak App. Samoobslužná požičovňa Kayak App pozostáva zo siete staníc, kontajnerov, v ktorých sú umiestnené kajaky a príslušenstvo potrebné na spláv rieky. Splavovať môžu len plavci a osoby staršie ako 3 roky. Pred a počas splavovania je zakázaná konzumácia alkoholu a omamných látok. Náš personál má právo odobrať loď a príslušenstvo osobám, ktoré nerešpektujú tento zákaz a spolu s právom takéto správanie sankcionovať. Prejdeme si registráciu na kajak.app. Do prehliadača zadám adresu www.kajak.app alebo si ju stiahnem cez QR kód na samoobslužnej stanici kajak.app. V menu Kajak app kliknem na aplikáciu na prenájom kajakov. Do okna e-mail zadám svoju e-mailovú adresu a pod týmto oknom kliknem na tlačidlo Vstúpiť. Na môj e-mail bude odoslaný link, cez ktorý sa prihlásim do aplikácie. Po prihlásení sa na stránke Kajak App zobrazí formulár, kde zadám svoje osobné údaje. Meno, priezvisko, ulicu, obec alebo mesto, poštové smerovacie číslo a krajinu. Názvy krajín sú v angličtine a Slovakia je hneď na začiatku tohto zoznamu. Skontrolujem si správnosť vyplnených údajov a ak sú údaje správne, kliknem na Potvrdzujem pravdivosť uvedených údajov. Prečítam si podmienky používania služby a označím Súhlasím. Prečítam si zásady spracovania osobných údajov a označím Súhlasím. Kliknem na tlačidlo Pokračovať. Odfotím zadnú stranu svojho občianskeho preukazu a ak je fotografia v poriadku, kliknem na tlačidlo Pokračovať. Zadám svoje telefónne číslo s predvoľbou +421 a kliknem na zelené tlačidlo Pokračovať. Pre overenie čísla zadám SMS kód, ktorý som dostal SMS-kou a kliknem na zelené tlačidlo Pokračovať. Pre potreby registrácie zadajte údaje z platobnej karty, číslo karty, dátum expirácie, CVV kód. Pre overenie vám bude zaúčtovaný 1 cent. Kliknite na zelené tlačidlo Zaplatiť. Potvrďte platbu v mobilnej aplikácii. Ak ste platbu potvrdili v mobilnej aplikácii, zobrazí sa vám oznam o úspešnej registrácii a váš osobný PIN. Ten použijete na otváranie kontajnerov Kajak App s kajakmi a príslušenstvom. Kliknite na zelené tlačidlo Dokončiť. PIN máte stále v aplikácii a zobrazí sa vám, keď kliknete na piktogram visiaceho zámku. Pred plánovaním vášho výletu a rezerváciou si na stránke Kajak App pozrite polohu jednotlivých samoobslužných požičovní, možnosti parkovania, vzdialenosti a približný čas plavby medzi jednotlivými samoobslužnými stanicami. V Kostoľanoch nad Hornádom je malá vodná elektráreň, skrátka MVE. Pred elektrárňou treba zastať na pravom brehu a loď s príslušenstvom preniesť za malú vodnú elektráreň a tam v plavbe pokračovať. Stanica Košice Anička slúži len na vrátenie lodí. Úsek medzi Košicami a Ždaňou neodporúčame splavovať. Na tomto úseku je veľa hatí, vodných stupňov,
Loď treba na viacerých úsekoch prenášať. Sú tam prekážky v toku, ktoré nie sú vyznačené. V Maďarsku treba loď preniesť pri 3 chatiach: Hernát, Surdok, Gibard, Felšildopsa. Pred týmito prekážkami treba zastať, preniesť loď a za týmito prekážkami môžete pokračovať v plavbe. Kajaky v samoobslužnej požičovni sú dvojmiestne. Pre väčšiu bezpečnosť a vzájomnú pomoc je dobré, ak sa na spoločnú trasu vydá skupina 2 alebo viacerých lodí. Vtedy si vedia lepšie vzájomne pomôcť. Treba myslieť aj na to, že sa z cieľovej stanice musíme vedieť prepraviť domov, respektíve tam, kde máme namierené po splave. Pozrite si dobré možnosti vlakovej a autobusovej prepravy vopred. Je nevyhnutné pozrieť si video s bezpečnostnými pokynmi a základmi kajakovania. Ak si už idete požičať loď a príslušenstvo, stačí si v aplikácii vybrať miesto, kde chcete plavbu začať. Kliknite na to miesto a stlačte zelené tlačidlo Rezervovať plavbu. Zvoľte počet lodí, vyberte dátum, čas nástupu a stlačte zelené tlačidlo Rezervovať. Príde vám e-mail, cez ktorý sa prihlásite do Kajak App. V čase dohodnutej rezervácie sa dostavte k vami vybratej samoobslužnej stanici kontajneru Kajak App. Každý kontajner má dvoje dverí, ktoré sú označené ako A a B. Na A strane vyberáme príslušenstvo, prilby, vesty, nepremokavý vak. Na strane B vyberáme lode a pádla. Postavíme sa ku klávesnici na strane A, zadáme PIN, po zadaní správneho PINu sa nám otvoria dvere. Otvoríme oba krídla a vyberieme si prilby, vesty podľa veľkostí, nepromokavý vak na veci, ktoré môžu zmoknúť. Po vybratí správnych veľkostí kontajner zavrieme a skontrolujeme, či je zavretý. Prejdeme na stranu B. Na klávesnici zadáme PIN, otvoríme dvere, vyberieme taký počet lodí, aký sme si zarezervovali. V každom kajaku sú dve pádla. Potom dvere zavrieme a skontrolujeme, či sme dobre zavreli. Všetky lode a príslušenstvo, ktoré sme vybrali, systém automaticky eviduje ako materiál, ktorý sme si vypožičali. Zobrazenie kompletne zapožičaného materiálu môže chvíľu trvať. Spustenie tarifikácie sa začne po 3 minútach od vybratia lode alebo keď sa s loďou vzdialíme od kontajnera. Desiatu oblečenie, doklady, telefón, skrátka veci, ktoré nemôžu zmoknúť, vložím do nepremokavého vaku. Vytlačím z neho prebytočný vzduch, horný okraj zrolujem minimálne 3-krát a zavriem prackou. Kolieska na transport lode. Na niektorých miestach je stanica ďaleko od vody, na transport k vode používame kolieska. Kolieska roztvoríme od seba a položíme na zem. Loď položíme do stredu koliesok. Gurtňu prevlečieme popod horného kraje konštrukcie koliesok a priťahneme v pracke. Loď k brehu môžu ťahať obaja. Pri brehu dáme dole gurtňu, vyberieme kolieska. Odstránime západku z kolies, koleso dáme dole, západku vrátime do konštrukcie. Všetky časti položíme za zadnú sedačku.
Nastavenie operadla v kajaku. Zuby operadla vložíme do sedacej časti a pritiahneme podľa potreby. Ak som si ešte pred splavom nepozrel video s bezpečnostnými pokynmi a základmi kajakovania, urobím tak najneskôr pred splavom. Pred plavbou ešte skontrolujem, či prevádzkovateľ neposlal upozornenia k plavbe a situácii na rieke. Počas plavby sledujem dopravné značenie a riadím sa podľa neho. Na konci plavby vodu a hrubé nečistote z lode odstránim špongiou. Druhý člen posádky môže pomôcť s naklonením lode. Vrátenie príslušenstva. Pristúpime ku strane A, navolíme PIN kód, otvoríme dvere, vrátime prilby, vesty a nepromokavý vak na svoje miesta. Dvere zavrieme a skontrolujeme, či sme zavreli. Pred vrátením lode loď odfotíme podľa inštrukcií v aplikácii. Vrátenie lode. Pristúpime ku strane B, navolíme PIN kód, otvoríme dvere, loď zasunieme do voľného miesta spolu s pádlami. Ak sme mali požičaný vozík, do toho istého boxu vložíme aj vozík. Dvere potom zavrieme a skontrolujeme, či sme dobre zavreli. Po vrátení lode a príslušenstva sa tarifikácia zastaví. Platba prebehne automaticky z registrovanej karty. Na e-mail príde daňový doklad v aplikácii a v aplikácii treba stlačiť tlačidlo Dokončiť.